bezpodmínečně ho musíš poslat do Grosvenorské galerie. Je to tvoje nejlepší dílo bez grafických výtvarů. Nepošlem ho nikam. Proč? Vím, že se mi vysmíješ, ale vložil jsem doň priveľa zo seba samého. Nevidím nějakou podobnost mezi tvojou drsnou popredívanou tvárou a tímto mladým Adonisem. Intelekt ničí harmonii každé tváře. Když člověk přemýšlí, odrazuje samý nos, samé čelo. A tvoj záhadný přítel, kterého jméno mi tak úzkostlivo tajíš, zajistě nikdy nerozmýšlí. Krásné stvoření bez rozumu. Co si jako kvet. Nejsi nelichoť bejzdíl. Zďaleka nie si jako on. Nerozumíš mi, Henry, pravda, že nesom jako on? Je lepší, keď sa človek nelíši od svojich druhov. Škaredí a hlúpi sa majú najlepšie, nepoznajú víťazstva ani porážky. Ale my ostatní, ktorí bohovia obdarili telesnými alebo rozumovými prednosťami, budeme trpieť. Strašne trpieť. A to máme spoločné s Dorianom Grayom. Dorian Gray? Tak sa volá? Áno. Nemal som v úmysle povedať ti to. Ale, no prečo nie? Prečo? Ak si niekoho vážim alebo ho obdivujem, nikdy nikomu nepovím jeho meno. Pre mňa je to ako keby som sa vzdal časti z neho, vieš? Naučil som sa mať rád tajnosť. Aj tá najobyčajnejšia vec je rozkošná, keď ju skrývame. Myslíš si, že som blázon, čo? Vôbec nie. No. Zabúdaš, že som ženatý. No. Jediným čarom manželstva je vzájomné klamstvo. Nemám rád, keď takto hovoríš, Henry. V skutočnosti si veľmi dobrý manžel. Len sa za to hrozne hambíš. Tvoj cynizmus je iba póza. Správať sa prirodzene iba póza. A to tá najprotivnejšia póza, akú poznám. Ale ešte si mi neodpovedal na moju otázku. Prečo nechceš vystaviť obraz Doriana Greya? Chcem vedieť pravú príčinu. Povedal som ti ju. No, povedal si, že preto, lebo je v ňom priveľa z teba samého. Ale to je detinské, nemyslíš? Bojím sa, že som v ňom odhalil tajomstvo vlastnej duše. Ale, aké je to tajomstvo? Obávam sa, že ma sotva porozumie, že ne. Pred dvoma mesiacmi som bol na veľkej recepcii u Eridy Brandnovej. Zrazu som pocítil, že na mňa kto si hľadí. Obzrel som sa a poprvýkrát som uvidel Doriana Greya. Zmocnil som ma zvláštny pocit strachu. Uvedomil som si, že stojím z očí v oči človeku, ktorý už svojim fascinujúcim zjavom by mohol ovládnuť moju bytosť, moje umenie. Začal som sa báť o svoju nezávislosť, ktorú som si vždy chránil. Chcel som odísť. No, nebolo to svedomie, čo ma k tomu nutilo. Bolo to ako asi, ja neviem, zbabelosť, alebo čo? Svedomie a zbabelosť, to je v podstate jedno to isté. Svedomie je iba obchodný názov firmy. Neverím, že tomu veríš. Mladík pristúpil bližšie. Skoro sme sa dotýkali. No a napokon som neuvážene poprosil Lady Brandonovu, aby nás zoznámila. Mm-hmm. Ako ho Lady Brandonová uviedla? Že si taký ako milý chlapec. A? Celkom som zabudla, čo robí. Tuším nič. Hrá na klavíri alebo na husle. Skoro, no, ani ona, ani sme sa nevedeli ubrániť smiechu, ani sme sa spriatelili. No, smiech veru nie je dobrý začiatok pre priateľstvo. Je oveľa lepší pri jeho konci. Nechápeš, čo je priateľstvo. Henry, ale ani čo je nepriateľstvo. Ja to máš pravdu. Robím veľké rozdiely medzi ľuďmi. Priateľov si vyberám spomedzi zábavných. Známych si vyberám spomedzi charakterných. A nepriateľov spomedzi inteligentných. Aha, tak podľa tvojich kategórií som ti zrejme iba známy, čo? No. Ale povedz mi ešte niečo o tom Dorianovi Grayovi. Maľujem ho, kreslím, škicujem. Jeho osobnosť, neviem, či ma pochopíš, mi ako si zvláštne vnukla celkom nový umelecký štýl. Vidím všetko ináč, uvažujem o všetkom ináč.
je pre mňa oveľa viac ako model. A jedného dňa jeho tvár bude tým, čím bolo pre Benáčanov vynájdenie olej malby. Vieš? To je zvláštne, Basil. Ty, musíš ma s ním zoznámiť. Dorian Gray je pre mňa jednoducho umeleckým motívom, ktorý stelesňuje všetok ten strašný nepokoj, ktorý som dosiaľ cítil, ale ktorého som sa nevedel a nevedel zmocniť. Tak prečo potom nechceš vystaviť ten portrét? Povedal som ti, Henry, v tom obraze je priveľa zo mňa samého. Priveľa zo mňa. Obnažuje ma. A ja nie som exhibicionista. Básnici nemajú také škrupule ako ty. Vedia, ako sa vypláca predávať svoju skrytú tvár. Umelec má vytvoriť krásne veci, ale nemá do nich vkladať nič zo svojho vlastného života. A preto tento svet so svojimi sliedivými a plitkými očami nikdy neuvidí. Počkej, priateľu. Doriana Greya. Práve som si spomenul. Ty, Basil, povedz mi pravdu. Má ťa Dorian Gray naozaj rád? Má. Myslím, že veľmi. Sme ozajstní priatelia. A bol by som nešťastný, keby som ho nevidel každý deň. To je zvláštne. Myslel som si, že pre teba nie je nič viac ako umenie. Vieš, kde som už počul meno Doriana Greya? Kde, prosím ťa? U svojej tety, Lady Agathy. Povedala, že je veľmi vážne a že má krásnu povahu. Ty, povedz, prečo si ho tak dlho skrýval predo mnou? Nechcem, aby si sa s ním zoznámil. Nechceš, aby som sa s ním zoznámil? Nie. A prečo? Pán Dorian Gray je v salóne, sir. No vidíš? Teraz nás musí zoznámiť. Poprosi pána Greya, aby chvíľu počkal. Prosím, sir. Dorian je prostý. Ušľachtili, nepokúšali sa ovplyvniť. Tvoj vplyv by nebol dobrý. Čo to táraš, prosím ťa? Nie, celkom vážne. Neber mi jediného človeka, ktorý môjmu umeniu dáva všetko čaro, čo v ňom nastaje. Môj život umelca závisí od neho. Myslím na to, Henry. Spolieham na teba. Mám už dosť toho sedenia, Basil. Ale prečo? A nechcem portrét v životnej veľkosti. Prepáč. Nevedel som, že nie si sám. To je Lord Henry Wotton. Môj starý priateľ z Oxfordu. Práve som mu rozprával, ako skvele vieš sedieť a ty si všetko pokazil. Nie, nie. Nepokazili ste mi potešenie zo stretnutia s vami, pán Gray. Moja teta mi o vás veľmi často rozpráva. Patríte medzi jej obľúbencov. A obávam sa, že i medzi jej obeť. Na teraz som u Lady Agathy veľmi zle zapísaný. Sľúbil som, že s ňou pôjdem do klubu hrať duet. A úplne som na to zabudol. Asi sa neodvážim navštíviť ju. To nič. Ja vás s ňou udobrím. Má vás veľmi rada, skutočne. Viete, má už 130 rokov, ale taká je živá, že duet zahrá i sama štvorručne. Áno, skutočne. Henry, chcem tento obraz dnes dokončiť. Považoval by si za veľmi hrubé, keby som ťa požiadal, aby si odišiel. Mám odísť, pán Gray? Zostaňte, prosím vás. No, keď ste ma o to požiadali, tak zostanem. Neraz si mi povedal, že si veľmi rád, keď sa tvoje modely majú s kým pozhovárať, kým ti sedia, nie? Ak si Dorian želá, pravda, že musí zostať. Nie, žiaľ, musím odísť.
Dovidění, pan Green. Přijďte ma v některé popoludně navštívit. Bývám doma okolo pětej. Basil, ak Lord Henry Wotton odjde, jdem a já. Alebo ho poproz, aby ostal. Dobré, Henry, ostaň. Kvůli Dorianovi, aj kvůli mně. Prosím tě, ostaň, sadni si. Daj si pozor. Dorian, Lord Henry má velmi zlý vplyv na všetkých svojich priateľov. Já jsem jediná výnimka. Naozaj máte taký zlý vplyv, Lord Henry? Nie takzvaného dobrého vplyvu, pán Grey. Každý vplyv je nemorálny. Prečo? No, lebo vplyvniť někoho znamená dať mu celú svoju dušu. Taký člověk se potom stává ozvěnou toho druhého. Prosto hrá úlohu, která nebyla napísaná pre něho. Jediným cílem života je seba rozvíjanie, viete? Ale dnes se ľudia boja samých seba. Odvaha celkom vymizla z našej rasy. Ovládá nás strach, který je základem celé naší morálky. Dorian. A obrať hlavu trochu väčšmi napravo, ano? Aj ten najstatočnější člověk mezi nami sa bojí samého seba. Jsme trestani za svoje kompromisy. Každý impuls, který se usilujeme potlačit, leží nám na duši a otravuje nás. Pravda, Basil? Henry, prosím tě. Basil, už nevládzem stát. Musím si na chvíli sadnout. Nevím, čo ti Henry rozprával, ale vyvolal v tebe jakýsi zvláštní výraz. Strúhal ti poklony, však? Nesmíš mu veriť ani slovo, čo povie. Nestrúhal mi nějaké poklony. Možno právě proto neverím nic z toho, čo mi povedal. Netajte. Veríte všetkému. Je tu hrozně dusno. Henry, prines nám něco pít. Já donesím. Alebo povím sluhovi. Velmi správné, co robíte. Dušu nič nemůže vyléčit, iba zmysly. Takisto jako zmysly může vyléčit iba duša. To je jedno z velkých tajemství života, pán Grey. Myslíte? Jste mladý. A mladost je to nejcennější, co člověk může mít. Nějako to nepociťujem, Lord Henry. Ne, teraz to ještě nepociťujete. Ale jedného dňa, keď budete starý, zvráskavený a šedivý, to pocítíte. Strašně to pocítíte. Teraz kamkoliv se pohnete, očarováte se, ale bude tak vždy? Ha? Krása je iba istá forma genia, pán Grey. Verte mi. Máte před sebou iba několik rokov na ozajstný, dokonalý a plný život. Ale keď se pominie mladosť, pominie se i krása a odrazu zistíte, že viac pre vás nie je víťazstvo. Ožltne vám pleť? Padnou vám líce, zmutní oči. To budete strašně trpět. Proto užívajte mladosti, kým ji máte, pán Grey. Hm? Neodriekajte se ničeho. Hledajte ustavičně nové a nové vzruchy. A nebojte se ničeho. Lebo vaša mladost potrvá iba krátko. A nikdy se už nevrátí. Starobou iba degenerujeme v odporné bábky, pravda, Basil? Tak čo? Jste rádi, že jste se so mnou zoznámili, pán Grey? Teraz jsem rád,
Ale nevím, či vždy budem. A vždy, vždy, to je také odporné slovo, vždy. Ženy ho tak rady používají. Pokazí každé romantické dobrodružstvo tím, že chcou, aby trvalo věčně. Tak. A je hotový. Srdečně ti gratuluji. Skutečně je to nejlepší portrét moderních čias. Pán Grey, pojďte se na své pozrieť. Nepáči se ti. Dám ti zaň čokoliv zažiadaš. Neskoro daroval jsem ho do Ria. Šťastný člověk. Také je to smutné. Já zastarnem a budem strašný a odporný. A tento obraz zostane navždy mladý. Kdyby to bylo naopak. Kdyby som já mohl stát vždy mladý a obraz keby starnul. Všetko na světě by som za to dal. Aj svoju dušu. Boli by to tvrdé zásahy do tvojho diela. Veru, protestoval by som veľmi ostro. To verím, že by si protestoval, Basil. Máš svoje umenie radšej ako svojich priateľov. Nie som pre teba viac ako dajaká zelená bronzová soška. Bávali ani toľko. Dorian, nesmíš tak hovoriť. Tvoj obraz mi veľa objasnil. Mladosť je to jediné, čo je človeku niečo hodno. Keď zbadám, že stárnem, zabijem sa. Bari len nežiaríš na hmotné veci. Žiarlím na svoj portrét. Prečo si má udržať to, čo ja musím stratiť? Keby sa tak obraz mohol meniť. A ja keby som ostal navždy taký, akým som teraz. Prečo si to namaloval? Ten obraz sa mi jedného dňa vysmeje. Strašne vysmeje. Tvoje dielo. To je Dorian Gray. Aký v skutočnosti je nič viac. Nie je. Tak nie je, čo ja s tým mám čo spoločné. Mal si odísť, keď som ťa o to žiadal. Prepáč, Basil. Zostal som, keď si ma o to žiadal. Toto som nechcel. Toto nie. Stajné, že je to moje najlepšie telo. Pak chceš. Nie je to predsa nič viac ako plátno a farba. Neblázni, Basil! Bola by to vražda. Som rád, Dorian, že si predsa len ceníš moje dielo. Cením? Milujem ho, Basil. Je časť u mňa samého, cítim to. Teda len čo zaskneš, ešte ťa nalakujem, dám do rámu, pošlem ťa domov a potom môžeš robiť so sebou čo chce. Páni, poďme dnes večer do divadla. Veľmi rád by som šiel. Nie, nechoď dnes do divadla, Dorian. Zostaň na večeru u mňa, budeme sa pozerať na obraz, potom ho zarámujeme a možno na ňom ešte niečo vylepším. Nemôžem, Basil. Prečo? Lebo som slúbil lordovi Henrymu, že pôjdem s ním. Nebude si ťa väčšmi vážiť za to, ak dodrží slovo. On svoje nikdy nedodrží. Musím ísť, Basil. Dúfam, že sme ti nepokazili náladu. Nie. Vôbec nie. Thank you.
Sir, chci se s vámi súrně zhovárat, Lord Henry Wotton. Lord Henry Wotton. Nože prosím. Prosím. Dobré ráno, strýko George. Čože tak zavčasu, milý Henry. Myslel jsem, že švíháci jako ty nevstávají před druhou a nevycházejí von před pětou. Privědla ma čisto rodinná náklona, strýčko. Hmm? Chcem něco od těba. Peniaze? Ale ty je tam nenájdeš. Strýko George, víš, že peniaze potřebují iba ty, čo platí svoje účty. Já svoje nikdy neplatím. Chcel by som od teba jednu informáciu. O čom? Lepšie povedané o kom? O Dorianovi Grayovi. Pán Dorian Gray? Mm-hmm. Kto je to? Je to vnuk posledného lorda Kelzoa. Jeho matka sa zoslobodna volala Devreová. Chcel by som, aby si mi o nej niečo povedal, aká bola, kto bol jej muž. Za svojich čias si poznal takmer každého. Určite sa budeš pamätať aj na ňu. Kelzov vnuk. Kelzov vnuk. Ale pravda, že... Já jsem jeho matku velmi intimně, bylo to rozkošné děvčatko. Utěkla vraj za kýmsi chudobným důstojníkem, který potom kvůli tomu padl v súvoji. Hovorilo se, že Kelzo vraj najal jakéhosi dobrodruha, zaplatil mu a ten člověk potom v súboji prepichol toho důstojníka. Vlastně už jeho zaťa. Všetko se ututlalo, ale Kelzo istý čas jedol svůj rezeň v klube sám. Jeho dcera s ním už nikdy neprehovorila. Vraj do roka umrela. Hovoril si, že zanechala syna? Ano, velmi pekného syna. Jaj, Margareta Devreová. Patrila mezi nejkrajšie stvorenia, které jsem kedy v životě viděl, milý Henry. Darling, no vraj šel k něj kolenačky. Vysmiala jsem, no sám se mi priznal, hoci všetky ostatné ženy mu ležali pri nohách. Bohom, strýko George, ďakujem ti za informáciu. Ale Henry! Henry, počkaj, Henry! Ako neskoro ideš, Henry? Žiaľ, to nie je Henry, pán Gray. Prepáčte, myslel som. Mysleli ste, že je to môj muž. Ale je to iba jeho žena. Musíte mi dovoliť, aby som sa vám predstavila. Videla som vás nedávno v opere. Na Lohengrinovi, nie Lady Henry? Áno. Wagnerovú hudbu mám zo všetkých najradšej. Je taká hlučná, že človek pri nej môže hovoriť a nikto nepočuje, o čom hovoríte. To je veľká výhoda, nezdá sa vám. Nie, nezdá sa mi, Lady Henry. Nikdy nerozprávam pri dobrej hudbe. Zlú hudbu je našou povinnosťou prehlušiť. To je jeden z Henryho názorov však, pán Gray. Nech sa páči, sadnite si. Vždy počúvam Henryho názory od jeho priateľov. To je jediný spôsob, ako sa ich dozvedám. Neviem, či vás mám ľutovať, alebo vám závidieť, Lady. Vyberte si. A konečne, drahý. Už sme sa ťa nevedeli dočkať. Presnosť je zlodejom času, moja milá. Dúfam, že ste sa dobre zabávali. Trochu sme sa pozhovárali o hudbe. Máme celkom zhodné názory. Dorian bol veľmi milý. Veľmi ma teší. Prepáč, Dorian, že som sa trochu oneskolil, ale bol som si pozrieť jedno staré krásne kreslo a musel som sa o ne jednať celé hodiny. V dnešných časoch ťažko rozpoznať hodnotu vecí. A najmä ľudí. Bohužiaľ, musím už ísť. Sľúbila som vojvodkyni, že sa s ňou povozím. S Bohom, pán Gray. S Bohom, drahý. Večerať nebudeš doma však. Ani ja. Možno sa stretneme u Lady Tamboriovej. Nikdy sa nežen, Dorian. Muži sa ženia, lebo sú statí. A ženy sa vydávajú, lebo sú zvedavé. Obe strany sú potom sklamané.
Henry, myslím, že sa nikdy neožením. Som pri veľmi zalúbený. Je to jeden z tvojich aforizmov. Ja ho uplatňujem v praxi, ako všetko, čo ty povieš. Do koho si zalúbený? Do istej herečky. Je to dosť otrepaný debut. Nepovedal by si to, keby si uvidel. A kto je to? Volá sa Sibylla Vejnová. Sibylla Vejnová. Nikdy som o nej nepočul. Nikto o nej ešte nepočul. Ale jedného dňa sa o nej ľudia dopočujú. Je to génius. Ej, chlapče, žiadna žena nie je génius. Ženy sú iba ozdobné pohlavie. Reprezentujú triumf hmoty nad duchom, takisto ako muži reprezentujú triumf ducha nad morálkou. Henry, hovor raz trochu vážne. Odkedy ju poznáš? Asi 3 týždne. Hm? Kde si ju stretol? Nedávno na prechádzke objavil som malé ošarpané divadlo. Pri vchode stál odporný chlap. Ráčite ložu, pane, povedala, sňal klobúk s výrazom nádhernej servilnosti. Budeš sa smiať, ale zaplatil som celú gineu za ložu na prízemí. Mm. Keby som to nebol urobil, bol by som prišiel o najväčšie dobrodružstvo svojho života. Nemal by si vravieť o najväčšie dobrodružstvo svojho života, mal by si povedať o prvé dobrodružstvo svojho života. Neboj sa, čaká ťa ešte veľa nádherných vecí. Toto je iba začiatok. A čo hrali? Romeo bol starší, tučnejší pán. A Mercutia hral operetný komik, ktorý si pridával vlastné vtipy. Ale Julia... Každý večer chodím sa na ňu dívať. Raz je Júliou, inokedy je Desdemónou. Henry, prečo si mi nepovedal, že iba herečku hodno milovať? Lebo som toľké miloval Dorian. Ľutujem, že som ti povedal o Sibylle Vejnovej. Nemohol si mi nepovedať, Dorian. Máš pravdu. Keby som raz v živote spáchal zločin, prišiel by som k tebe a priznal by som sa ti. A ty by si ma pochopil. Ľudia ako tí, ktorým všetko leží pri nohách, nepáchajú zločiny. No ale povedz mi, aký je tvoj skutočný vzťah k Sibylle Vejnovej? Sibylla je pre mňa posvetná. Iba posvetné veci sú hodné toho, aby sme sa ich dotýkali, Dorian. Dúfam, že ju aspoň poznáš. Pravda, že ju poznám. Ten odporný chlap prišiel po predstavení za mnou do lože a ponúkol sa, že ma s ňou zoznámi. Prirodzene odmietol som. A čo bolo ďalej? Ten chlap bol neodbitný. Na tretí večer som sa podvolil. Vstúpil som do šatne. Obaja sme boli trochu nervózni. Povedala mi prosto, vyzeráte ako princ. Musím vás volať čarovný princ. Sibylla Vejnová teda vie robiť poklony. Nie, nie. Pozerala sa na mňa ako na postavu z nejakej hry. Nevie nič o živote. Žije s matkou, starou ústatou ženou, ktorá v ten večer hrala Lady Capuletovú v akomsi červenom župani a vyzerá, ako by sa pamätala na lepšie časy. Poznám ten typ, kde si ma? Starý mi chcel rozpovedať jej príbeh, ale pochopiteľne, že som odmietol. Dobre si urobil. Sibylla, to je jediné, čo ma zaujíma. Je absolútne božská. Každý večer chodím sa dívať na jej hru. A každý večer je nádhernejšia. Zruinovať sa pre poéziu je síce cťou. Ale myslel som, že budeš mať nejaké zvláštne dobrodružstvo. To je stará, otrepaná historka, Dorian. Všetko zhadzuješ, lebo si nikdy nič podobného nezažil, keď takto hovoríš. Bože môj, keď hrá... Cítim až posvetnú úzkosť. Aká nádherná duša musí sa skrývať v jej malom bielom tele. Sú v nej ukryté všetky hrdinky sveta. Dnes večer bude Imogenou. Zajtra večer bude Júliou. A kedy je Sibylla Vejnová? Nikdy. No tak to ti gratulujem. A čo zamýšľaš urobiť? Chcem, aby ste aj s Basilom prišli raz večer pozrieť na jej predstavenie. Nemám žiadne obavy o výsledok. Určite uznáte jej genialitu. No a potom ju musíme dostať z rúk toho chlapa. Je mu zaviazaná na 3 roky. Keď sa to všetko podarí, nájdem divadlo niekde v centre Londýna,
a tam ji riadne uvedím. A kedy tam máme ísť? Zajtra. Zajtra bude Júliou. Daj Henry, odpusť, už musím ísť. Imogena ma čaká. Dobre. Zavolám aj bez diela. Stretneme sa v jeho ateliéri. Pôjdeme spolu, dobre? Dorian? A nezabudni pozdraviť jej biele telo. Henry. Do zraza včasu. Chce žať, hoci je iba v jari svojho života. Človek, aby mu závidel. Som šťastná. A ty musíš byť šťastná so mnou. Som šťastná iba vtedy, keď ťa vidím hrať. Nesmieš myslieť na nič iné, len na svoje umenie. Izak sa zachránila, zostali sme mu dlžní peniaze. Pomohol nám James sa pripraviť na cestu. Prosím ťa, robí to len preto, lebo nás potrebuje. Neviem, čo by sme si bez neho boli počali. Už ho nepotrebujeme, mama. Čarovný princ sa teraz o nás postará. Veď ani nevieš, ako sa volá. Celá vec je mi proti mysli, najmä teraz, keď James odchádza do Austrálie. Strašne ma ľúbi. Strašne. Nie som ho hodná, ale necítim sa ponížená. Naopak, som pyšná, hrdá. Mama, som taká šťastná, ako si ty bola pred 20 rokmi. A chcela by som byť šťastná na veky. Si ešte primladá, aby si vedela, čo chcú muži. James, máš všetko pripravené? No skoro. A som strašne šťastný, že opúšťam tento odporný Londýn. Mama, musíš dávať pozor na Sibylu. Nesmieš dopustiť, aby sa jej stalo niečo zlého. Chcem v Austrálii zarobiť toľko, aby som teba aj Sibylu dostal z javiska. Nenávidím ho. Rozprávaš veľmi čudne. A ty si pán z vyššej spoločnosti, chodí každý večer po predstavení do jej šatne, rozpráva sa s ňou, odprevádzajú na kočiari. Predsa vieš o tom? Hovoríš o veciach, ktorým nerozumieš. V našom povolaní sme privyknuté prijímať veľa lichotivej pozornosti. Ja sama som svojho času dostávala veľa kvetov. Nie je pochyb, že ten pán je dokonalý gentleman a zdá sa aj bohatý. To je protivné. Ani nevieš, ako sa volá. Zatiaľ neprezradil svoje pravé meno. Zdá sa mi to veľmi romantické. Zrejme patrí k aristokracii. Daj si pozor. Neprinesie ti nič dobrého. Prestaň, James. Ľúbim ho. Ľúbiš ho? Ani nevieš, ako sa volá. No to je ohromné. No kto je to? Mám právo to vedieť. Čarovný princ. No, čo je? Nepáči sa ti? Keď sa s ním zoznámiš, určite ho budeš mať veľmi rád. Škoda, že nemôžeš dnes večer do divadla. Bude tam a budem hrať Júliu len pre neho. Predstav si, James, predstav si byť zalúbená a hrať Júliu. Potrebuje ťa len pre zábavu. Kto ho raz uvidí, musí ho zbožňovať. Kto ho pozná, musí mu dôverovať. Celkom si sa zbláznila. Uvidí, že ťa pošpiní, ale potom za mnou nechoď. Mal by si byť rád, že hoci odchádzaš, zanechávaš ma takou šťastnou. Mali sme ťažký život obaja. Strašne ťažký. Ale teraz bude iný. Ty odchádzaš do nového sveta a ja som si ho už našla. Budem ho ľúbiť večne. A on? On mňa tiež. Tak to by som mu teda radil. Mama,
musím se tě něčeho pýtať, ale povedz mi pravdu. Bola jsi vydatá za mojho otce? Nie. Můj otec byl teda podliak. Věděla jsem, že nebyl slobodný. Mali jsme se radi. Kdyby nebyl zomrel, bol by se postaral o nás. Nenadávaj na něho, James. Byl to tvoj otec. Byl to gentleman. Neverím ani jednému z tých gentlemanov. Ale tu nejde o mě. Vím. Ale Sibyla má matku. Já jsem nemala. Dám na ňu pozor. Ver mi, že jak ten člověk ublíží Sibyle, zabijem ho jako psa. To ti prisahám. Najradšej by som nikam nešiel. Basil, ak za pol hodiny nezmúdrieš, dostaneš ten najprimitívnejší mat. Prosím ťa, chod sa už obliecť. Nejdem nikam. Dva týždne ma ignoruje a potom odrazu pozvanie do divadla. Můžeš mi to vysvětlit? Můžem. Zasnubil se a chce se ženit. Ne, to je nemožné. Za kousi herečkou. Dnes večer máme uvidět. Proto nás pozývá do divadla. Tomu neverím. Dorian je taky nerozumný. Dorian je až primúdry, preto musí tu i tam robiť hlúposť. Ženiť sa to sotva možno tu i tam, Henry. Nepovedal som, že sa oženil. Povedal som, že sa zasnúbil a že sa chce ženiť. A v tom je veľký rozdiel, nemyslíš? Celkom by sa znemožnil. Ja. Kedykoľvek muž urobí dokonalú hlúposť, vždy je to z tých najšlachetnejších pohnútok. Doufám, Henry, že je to... že je to dobré dievča. Dorian vraví, že je veľmi krásna. A on sa v týchto veciach zriedko kedy mieli. Myslíš to vážne? Celkom vážne, Basil. A schvaľuješ to, Henry? Pozri sa. Vieš, že nie som obhájcom manželstva. Ale pre mladého človeka je cenná každá skúsenosť. A nech sa proti manželstvu hovorí čokoľvek, skúsenosť to nesporne je. Prosím ťa. Páni, musíte mi obaja blahoželať. Taký šťastný som ešte nikdy v živote nebol. Povedz Basilovi, ako sa to všetko zbehlo. Včera si Sibyla hrala Rosalindu. Takú prekrásnu som ju ešte nikdy nevidel. A je hra. Však ji uvidíte dnes večer. Po predstavení som prišiel do šatne. Povoskali sme sa. No a potom sme sa zasnúbili. Basil, prečo sa ešte neobliekaš? Naše zasnúbenie je pravda prísnym tajomstvom. Povedz presne, Dorian, v ktorej chvíli si povedal slovo manželstvo? No, povedal som jej, že ju milujem a ona povedala, že nie je hodná stať sa mojou ženou. Ženy sú zázračne praktické. Často zabudneme povedať slovo o manželstve, ale oni nám to za každým pripomenú. Netáraj hlúposti, Henry. Ide sa do divadla. Uvidíš. Keď Sibyla vyjde na javisko, nájdeš nový životný ideál. Poznám už všetko, Dorian. Ale vždy som ochotný prijať nové vzruchy. Obávám sa však, že v živote už nie je nič takého, čo by ma vedelo vzrušiť. Tak čo, Basil? Ako dlho trvá maliarom príprava večernej toalety? Kedykoľvek muž urobí dokonalú hlúposť, vždy je to z tých najšľachetnejších pohnutok. Prepáčte, poponáhľam sa.
Co je s ním? Hmm. Asi zase odhalil tajemstvo vlastní duše. Tak rozmýšlej, já zabúdaj. Já zatiaľ tu budem stáť na všetko zabudnúc. Brieždi sa. Chcela by ťa poslať preč. No takhle ako dieťa pustí vtáčka od svojej ruky kúsok poodlietnúť a potom ich hneď pritiahne ospäť za tenulinkú nitku na nôžke. Ach, láska žiarlivá je na slobodu. Kiež by bol tvojím vtáčkom. Áno, kiež. Ach, ale ja by ťa na smrť umaznala. Dobrú noc. Dobrú noc. Tak sladký žiaľ je lúčenie, že by som bez prestania vravela dobrú noc až do bieleho rána. Boh sladký sen ráč tvojmu srdcu dať. Kiež by som ja smel na ňom spočívať. Gocovi Lorencovi idem túto noc zdôveriť sa a prosiť o pomoc. Jedno z najkrajších stvorení. Čarovná. Čarovná. Je veľmi krásna, ale nevie hrať. Poďme prieč. Ja ostanem až do konca. Veľmi ľutujem, že som ti takto pokazil večer, Henry. Ospravedlňujem sa vám obom. No, slečna Vejnová bola zda dnes indisponovaná, nie? Prídeme da ktorý druhý večer. Keby bola indisponovaná. Ale mne sa zdá, že v nej prosto nie je citu. Že je chladná. Celkom sa zmenila. Ešte včera to bola veľká umelkyňa. Dnes večer je to iba všedná priemerná herečka s peknou tvárou. Nehovor tak o niekom, koho ľúbiš, Dorian. Ale poďme už. Ani ty by si nemal dlhšie zostávať, Dorian. Nepôsobí dobre na morálku prizerať sa zlej hre. A neskôršie zaistie nebudeš chcieť, aby tvoja žena hrala. Tak čo na tom záleží, že hrá Júliu ako drevená bábika? Je veľmi pekná. A ak vie o živote tak málo ako o hereckom umení, zaistie bude pre teba skvelou skúsenosťou. Viete čo? Poďme do klubu. Pripijeme si na krásu slečny Sibily Vejnovej. Ja uznávam, je veľmi krásna, tak čo chceš viac? Odíď, Henry. Chcem byť sám. Bola dnes večer, Dorian. Príšerná. Nemáš ani poňatie, ako som trpel. Dorian, musíš to pochopiť. A čo mám pochopiť? Prečo som dnes večer bola taká zlá? Prečo už nikdy nebudem dobre hrať? Si zrejme chorá. Nemala by si vôbec hrať. Zosmiešňuješ sa. Moji priatelia boli otrávení. Áno. Nemala by som vôbec hrať. Dorian, kým som ťa nepoznala, divadlo bolo jedinou náplňou môjho života. Žila som iba na javisku, nič iné som nepoznala. A ty si prišiel a vyslobodil si mi dušu z toho väzenia. Naučil si ma, čo je skutočný život. Dnes večer
Prvý raz jsem si uvedomila, že Romeo je starý, škaredý a namaľovaný. Že scéna je vulgárna. Prinesol si mi oveľa viacej, ako je životné javisko. Pomohol si mi pochopiť, čo je láska. Si pre mňa viac ako všetko umenie. Dorian, vezmi ma odtiaľto. Nenávidím javisko. Zabila si moju lásku. Ano, zabila si moju lásku. Bola kedy si vznecovala moju fantáziu. Teraz nevznecuješ už ani moju zvedavosť. Ľúbil som ťa, lebo si bola skvelá, lebo si mala génia, talent. To všetko si teraz zahodila. Si plitká hlúpa. Bez svojho umenia nie si ničím. Treťotriedna herečka s peknou tvárou. To nevravíš vážne, Dorian. Hráš divadlo. To prenechávam tebe. Vieš to tak dobre. Dorian! Nedotýkaj sa ma! Dorian! Dorian, neopúšťaj ma. Veľmi ľutujem, že som zle hrala. Vieš prečo? Myslela som celý čas na teba. Dorian, nechoď preč odo mňa. Nebuď voči mne krutý. Nechcem byť krutý, ale nemôžem ťa už viac vidieť. Sklamala si ma. Ale nesplnilo moje šialené želanie, aby som ostal navždy mladý a portrét, aby starnul. Aby moja tvár ničím neutrpela a portrét, aby znášal bremeno mojich starostí, vášni a hriechov. Marisa ale nesplnilo toto želanie. Je to nezmysel.
predsa má nádych krutosti na tvári. Bol som naozaj krutý. Na vine bola Sibyla, nie ja. Sníval som o nejakou veľkej umelkyni. Ľúbil som ju a potom ma sklamala. Prečo by som sa mal trápiť na Sibylu Vejnovou? Teraz mi už nie je ničím, je plitká a úbohá. Môj obraz ma naučil milovať vlastnú mladosť. Možno ma teraz chce naučiť nenávidieť vlastnú dušu. Zmením sa. Nesmiem stratiť svedomie. Pôjdem za Sibylou, poprosím ju odpustenie a pousilím sa ju znova ľúbiť. Je to moja povinnosť. Ožením sa s ňou. Aké hrozné. Monsieur dnes veru dobre spal. Koľko je hodín, Viktor? Štvrt na dve, monsieur. Aby som nezabudol, sluha lorda Henryho Wotna priniesol akýsi súrny list. Nie som pre nikoho doma, Viktor. Prosím, sir. Je to pravda. Naozaj sa portrét zmenil. Sibyla, prosím, odpusť mi moje strašné chovanie. Bol som krutý a šialený. Dorian! Dorian, otvor! Dorian, nesmie sa takto zatvárať. Otvor, prosím ťa! Viem, že si tam, Dorian. Musím sa s tebou zhovárať. Otvor! Dorian, tak veľmi ľutujem všetko, čo sa stalo. Nesmie sa tomu tak poddávať. Myslíš na Sibylu Vejnovú? Áno. Pravda, že? Z istého hľadiska je to strašné, ale nebola to tvoja vina. Bol si po predstavení u nej? Áno. Myslel som si to. Urobil si jej scénu? Bol som surový, Henry. Dokonale surový.
Ale teraz je už všetko v poriadku. Neľutujem nič, čo sa stalo. Pomohlo mi to naučiť lepšie poznať seba samého. Som rád, že to takto berieš, Dorian. Myslel som si, že ťa nájdem trápiť sa výčitkami svedomia. Tým všetkým som prešiel. Teraz som absolútne šťastný. Viem, čo je svedomie, to poprvé. Chcem byť dobrý. Gratulujem ti. Ale ako chceš začať? Takže sa ožením so Sibylou Vejnovou. Ožení sa so Sibylou Vejnovou? Ale drahý Dorian... Viem, Henry, čo chceš povedať. Niečo odporného o manželstve, nechaj si to pre seba. Nikdy viac mi už nevrav také veci. Pred dvomi dňami som sa so Sibylou zasnúbil. Stane sa mojou ženou. Tvojou ženou? Nedostal si môj list? Písal som ti ráno a poslal som list po svojom sluhovi. Tvoj list? Ano, spomínam si. Ešte som ho nečítal. Bál som sa, že v ňom bude niečo, čo by sa mi nepáčilo. Trháš život na kúsky tými svojimi epigramami. Nevieš teda o ničom? O čom by som mal vedieť? Dorian, v tom liste... Nelakaj sa, prosím ťa. Som ti písal, že Sibyla Vejnová je mŕtva. To nie je pravda. To je odporná lož. Ako sa upovažuješ povedať mi niečo také? Prosím ťa, upokoj sa. Musíme teraz uvažovať triezvo. Poď, sadni si. Dúfam, že v divadle nevedia, ako sa voláš. Ak nevedia, je všetko v poriadku. Videl ťa niekto ísť k nej to všetne? To je veľmi dôležité, Dorian, kvôli vyšetrovaniu, vieš? Povedal si kvôli vyšetrovaniu? Čo si ty myslel? Dopovedz mi všetko. Pozri sa, Dorian, nepochybujem, že to všetko bola náhoda. A tak sa to musí aj verejnosti podať. Zrejme, keď odchádzala z divadla so svojou matkou, povedala, že si hore niečo zabudla. Čakali na ňu, ale dlho sa nevracala. A nakoniec ju našli ležať na zemi v jej šatni mŕtvu. Otrávila sa. To je strašné. Je to tragické, Dorian. Ale nesmie si to tak veľmi brať k srdcu. Poď. Pôjdeme na večeru a potom zajdeme do opery. Poď, Dorian. Tak som teda zavraždil Sibylu Vejnovú. Zavraždil som ju celkom tak, ako keby som jej nožom podrezal hrdlo. A teraz mám s tebou ísť na večeru. A potom do opery. Zvláštne, že môj prvý ľúbostný list mal byť adresovaný mŕtvému dievčaťu. Bola mi všetkým. Potom prišiel ten večer, keď hrala tak zle a mne skoro srdce puklo. Všetko mi potom vysvetlila. Bolo to strašne dojímavé, ale so mnou to nepohlo ani trochu. Myslel som si o nej, že je plitká. Vrátil som sa domov a tu sa mi z nezrady stalo niečo, čo ma prestrašilo. Nemôžem ti povedať, čo to bolo, ale bolo to strašné. Vtedy som pochopil, že som si veľa ublížil. Henry, čo budem robiť? Nemala právo zmárniť sa. Bolo to sebecké od nej. Dorian. Keby si sa bol oženil s tým dievčaťom, bol by si nešťastný. Možno máš pravdu. Ale pokladal som to za svoju povinnosť. Nie je to moja vina, že táto strašná tragédia zabránila mi urobiť to, čo som pokladal za správne.
Vzpomínám si, jako si mi raz hovoril, že je čosi osudové na našich predsavzatiach. Že ich vždy vykonáme prineskoro. Dobré predsavzatia vyvolávajú v nás trošku ušlachtilých jalových citov, ktoré majú istý pôvab, ale to je všetko, Dorian. A predsa sa ti musím priznať, že mi to všetko pripadá ako strhujúci koniec strhujúcej hry. Má to všetko strašnú krásu gréckej tragédie. Tragédie, v ktorej som hral hlavnú úlohu, ale ktorá sa ma nedotkla. Čo sa vlastne stalo, Dorian? Niekto sa zavraždil z lásky k tebe. Si šťastnejší ako ja. Ani jedna zo žien, ktoré som poznal, by neurobila pre mňa to, čo urobila Sibyla Vejnová pre teba. Obyčajné ženy vždy si nájdú útechu. Ako sa len musela líšiť Sibyla Vejnová od tých ostatných žien. Vieš, pre mňa je čosi krásneho na jej smrti. Bol som k nej strašne krutý. Ženy si žiaľ cenia krutosť nad všetko ostatné. Ty, prednedávnom si mi povedal čosi, v čom je azda kľúč k tomu všetkému. Čo to bolo? Povedal si mi, že Sibyla Vejnová ti predstavuje všetky romantické hrdinky. Že je Desdemonov jeden večer a Ofeliov druhý. Že ak umrie ako Júlia, ožije ako Imogén. Teraz už nikdy neožije. Nie, teraz už nikdy neožije. Zahrala svoju poslednú úlohu. Dorian, musí sa dívať na jej osamilú smrť v načačkanej šatni ako na dáky zvláštny ponurý fragment z nejakej starej tragédie. Smúť za Ofeliu, ak chceš, ale nemrahy slzami za Sibylou Vejnovou. Bola ešte neskutočnejšia ako postavy, ktoré hrala. Som zvedavý, či mi život chystá ešte niečo také jedinečné. Život má pre teba ešte prichystané všetko, Dorian. Ale čo, ak ochoriem? Ostarnem, čo potom? Potom budeš musieť o svoje víťazstvá bojovať. Na teraz ti sami padajú do lona. No, teraz robíš najlepšie, ak sa preobliečieš a prídeš do klubu. Nie, Henry, nepôjdem s tebou. Prídem za tebou až do opery. Som unavený. Nechce sa ísť. Škoda. Ďakujem ti za všetko, čo si mi povedal. Pomohol si mi odhaliť moje vnútro. Nikto na svete by ma nepochopil tak ako ty. Prosím, sir. Viktor? Idem do opery. Pán Basil Hallward. Som rád, že som ťa zastihol doma, Dorian. Bol som tu včera večer, ale povedali mi, že si v opere. Vedel som, pravda, že je to nemožné. Navštívil si matku toho dievčaťa, však úbohá žena musí byť v strašnom položení. Bolo to jej jediné dieťa. Čo povedala na to všetko? Drahý Basil, odkiaľ to mám vedieť? Bol som v opere, mal si ta prísť.
Stretol jsem se tam poprvý raz s Lady Gwendolenou, Henryho sestrou. Je to naozaj očarujúca žena. Dorian! Nehovor o hrozných veciach. Chcem však podotknúť, že Sibylla nebola jediným dieťaťom tej ženy. Má ešte syna, je námorníkom, či také čosi. Ty si šiel do opery, kým Sibylla Vejnová ležela mŕtva v nejakej ponurej izbe. Ty môžeš... Prestaň, Basil! Nechcem to počúvať. Čo sa stalo, stalo sa. Minulosť je minulosť. Tebe je včerajšok minulosť! Len plitkí ľudia potrebujú roky na to, aby sa zbavili nejakého citu. Nechcem sa vydať na milosť a nemilosť svojim citom. Chcem ich užívať, tešiť sa im, ovládať ich. To je strašné. Hovoríš, ako keby si nemal srdca. Niečo ťa načisto zmenilo. Ja viem, to všetko je Henryho vplyv. Henry mu vďačím za veľa, Basil. Za oveľa viac, ako vďačím tebe. Čo chceš vlastne odo mňa? Nepoznávam ťa. Dorian, vyzeráš ako uštvané zviera. Prišiel si prineskoro, Basil. Keby si bol prišiel včera, bol by si ma našiel v slzách. Nesmierne som trpel. Potom to všetko prešlo. Neviem znova precítiť nejaký cit. Nikto to nevie. Prišiel si ma utešiť. To je pekné od teba. Utešil si ma, no a teraz zvúriš. Dobre, Dorian. Od dneška nebudem viac hovoriť o tejto strašnej udalosti. Dúfam iba, že sa tvoje meno nebude v súvislosti s ňou spomínať. Súdna obliadka tela bude dnes popoludní. Predvolali ťa? Nevedia, ako sa volám. Ani ona nevedela. Len moje krstné meno. Raz mi povedala, že sú všetci veľmi zvedaví, kto som, a že im vždy odpovedá, že sa volám Čarovný princ. Musíš mi Sibyllu nakresliť. No. Pokúsim sa. Ale musíš mi aj ty znova prísť sedieť, neviem sa pohnúť bez teba. Nemôžem ti viac sedieť, Basil. Je to nemožné. Čo to hovoríš? Dorian, chceš povedať, že sa ti nepáči obraz, čo som ti namaloval? A prečo si ho ukryl za záves? Utiahni ten záves, Dorian, je to najlepšia vec, akú som kedy urobil. Prosím ťa. Je to hanebnosť od tvojho sluhu, že takto schováva moje dielo. Môj sluha nemá s tým nič spoločného. Sám som to urobil. Nie, takto nežartuj, Dorian. Takto nie. Ukáž mi ho. Nesmieš sa naň pozrieť. Nechcem, aby si ho videl. Ale to nemyslíš vážne. Prečo by som sa naň nesmel podívať? Počúvaj. Ak sa dotkneš závesu, je medzi nami koniec. Dorian! Nač? Čo je s tebou? Je to naozaj absurdné, že nesmie vidieť svoje vlastné dielo. Najmä, keď ho na jeseň idem vystavovať v Paríži. Kde ho chceš vystavovať? Áno. Nedávno si mi povedal, že ho nikdy nebudeš vystavovať, že je to tvoje tajomstvo. Prečo si si to rozmyslel? Basil, každý z nás má svoje tajomstvo. Povedz mi svoje a ja ti poviem to moje. Prečo si odmietol vystavovať môj portrét? Dorian. Zbadal si na portréte niečo iného. Niečo zvláštneho, niečo, čo si si azda spočiatku nevšimol, ale čo sa ti odrazu odhalilo. Basil. Nič mi nevrav. Nič, viem, že je tak. Počkaj, vypočuj, čo ti chcem povedať. Zrejme ti to musím povedať. Dorian, od chvíle, čo som ťa spoznal, tvoja osobnosť ovládala celkom moju dušu, moje tvorivé sily. Zbožňoval som ťa. Pravda, nedal som ti to nikdy znať. Nebol by si to pochopil, sotva som to pochopil ja sám.
A keď som začal pracovať na tom portréte, zdalo sa mi, že každá vrstva farby odhaluje moje tajomstvo. Začal som sa báť, že sa druhý dozvedia o mojom modloslužobníctve. Cítil som, Dorian, že som do toho portrétu vložil priveľa zo seba samého. No a preto som sa rozhodol, že nikdy nedovolím, aby sa portrét dostal na výstavu. Neskorošie sa mi to zdalo, pravda, že nezmyselné, absurdné. A keď som dostal teraz tú ponuku z Paríža... Nesmierne ma prekvapuje, že si toto videl na portréte. Naozaj. Naozaj si to videl. Videl som na ňom čosi, čo sa mi zdalo veľmi čudné. No. Teraz mi hádam dovolíš pozrieť naň. Nežiadaj to odo mňa, Basil. Naozaj ťa nemôžem pustiť k tomu obrazu. Ale raz ma bari len pustíš. Nikdy. Dorian, si jediným človekom v mojom živote, ktorý skutočne ovplyvnil moje umenie. Čokoľvek dobrého som urobil, vďačím za to tebe. Odpusť, ak sa ťa dotkla moja spoveď. Tvoja spoveď bola pre mňa veľkým sklamaním. A čo si očakával, Dorian? Čo? A zda si videl na portrete niečo iného? Nie, nič iného. Prečo sa pýtaš? Budeš mi znova sedieť. Už som ti povedal. Nikdy. Zničíš mi život ako umelcovi. Keď budeš odmietať. Basil, ja... Neviem ti to vysvetliť, ale nesmiem ti viac sedieť. Na portréte je čosi osudového. Má svoj vlastný život. Basil! S Bohom, Dorian. Je mi ľúto, že mi nechceš ten... obraz ukázať. Celkom chápem, čo cítiš. Prosím, sir. Viktor. Prosím, sir. Prineste mi kľúč od detskej izby. Starej, detskej izby, sir. Veď je tam plno prachu. Musím ho najprv vyčistiť a dať do poriadku. Zatiaľ tam nie, nemôžete ísť. Nechcem, aby ste ju dávali do poriadku. Chcem iba kľúč od nej. Áno, sir. Prosím,
Sir. Myslel jsem, že si to ty. Či skoro spoznal jsem tvůj kožuch, keď si krešil popri mě. Ale nebol jsem si celkom istý. Ty si ma nepoznal? V tejto hmle, Basil. Veď jsem ledva potrafil domov. Tu jsem čakal na teba. Od 9, ale potom jsem se zlutoval nad tvojím sluhom. Povedal jsem mu, aby ma vyprevadil k dverám a išiel spať. Čakal jsem ťa pred domom, no a keď si nechodil, pobral jsem se ještě do klubu. Prečo si nepovedal, že prídeš? Neviděli jsme se už niekoľko mesiacov. No, v poslednej chvíli jsem si spomenul, že ti musím zagratulovať k tvojim 38. narodeninám. Vyzeráš už 20 rokov rovnako skvele, Dorian. Vieš dobre, že nikdy neoslavujem svoje narodeniny. Viem. A neprišiel som len kvôli tomu. Odchádzam nočným vlakom a veľmi som ťa chcel ešte vidieť pred odchodom. Odchádzaš? Dúfam, že sa čoskoro vrátiš. Nie, odchádzam.
z Anglicka na 6 měsíců. Chcem si v Paříži prenajat ateliér. Zavřím se v něm, kým nedokončím obraz, který nosím v hlavě. No ale nie o sebe som chcel hovoriť. Musím ti niečo povedať. Prečo nie? Ale nezmeškáš vlak? Mám fúru času. Vlak odchádza o 12.15 a na Viktóriu sa dostaneme ľahko za 20 minút. No prosím. A takto cestuje preslávený maliar. Ale nehovoríš o ničom vážnom. Budeš ešte koniak zo sodou, alebo radšej rínske? Nie, ďakujem. Nechcem už nič. Chcem sa s tebou veľmi vážne porozprávať, Dorian. Tak čo mi chceš povedať? Dúfam, že nebude reč o mne. Mám seba samého až po krk. Chcel by som byť niekým iným. Bude reč o tebe, Dorian. A musím ti to povedať. Nezdržím ťa viac ako pol hodiny. Pol hodiny. Nie je to veľa, Dorian. A to, čo ti chcem povedať, bude to iba v tvojom záujme. Myslím, že by si mal vedieť, že sa o tebe v Londýne povrávajú tie najhroznejšie veci. Nechcem o tom nič vedieť. Klebety o cudzích ľuďoch ma zaujímajú. Nie klebety o mne. Nemajú čaro novosti. Ale musia ťa zaujímať, Dorian. Každý gentleman sa stará o svoje dobré meno. Ubezpečujem ťa, že tým povestiam vôbec neverím. Aspoň nemôžem im veriť, keď ťa vidím. Hriech je čosi, čo sa každému vpíše do tváre. Nemožno ho skryť. Každá neresť, ktorej človek podľahne, ukáže sa na ťahoch okolo úst, na ovisnutých viečkách. Ale ty, Dorian, tvoja čistá, nevinná tvár, tvoja nepoškvrnená mladosť. Nie. Nie, nie, nemôžem nič zlého uveriť o tebe. A predsa, keď počúvam tie hnusné veci, čo si o tebe ľudia šepkajú, neviem. Neviem, čo na to povedať. Dorian, prečo taký človek ako vojvoda z Berwicku odíde z klubu, keď ty vojdeš? Prečo toľkí tvoji priatelia sa vyhýbajú tvojmu domu a ani teba nepozývajú? Lord Steyman ťa považuje za človeka, pred ktorým by mali chrániť každé poriadne dievča. Prečo, Dorian, je mladým mužom tvoje priateľstvo také osudové? Napríklad ten úbohý chlapec z kráľovskej gardy, čo spáchal samovraždu. Boli ste predsa veľkí priatelia. A čo sir Henry Ashton, ktorý musel odísť z Anglicka so zhanobeným menom? A čo Adrian Singleton a jeho strašený koniec? A čo jediný syn lorda Kenta a jeho kariéra? Prestaň, Basil. Hovoríš o veciach, o ktorých vôbec nič nevieš. Pýta sa ma, prečo Berwick odíde z izby, keď ja tam vojdem. Je to preto, že viem všetko o jeho živote. A nie preto, že by on vedel čokoľvek o mojom. Pýta sa ma na Henryho Ashtona. Ja som ho naučil, jeho nerestiam. Ak si pochabí syn lorda Kenta vezme za ženu dievča z ulice, môžem ja za to? Ak Adrian Singleton podpíše na zmenku meno svojho priateľa, som ja za to zodpovedný? Kamarát drahý, zabúda, že žijeme vo vlasti pokrytectva. Ale Dorian, tu nejde o to. Ale máme predsa právo posudzovať človeka podľa vplyvu, aký má na svojich priateľov. Tvoji priateľia ako by stratili všetok zmysel pre čest, dobro, čistotu. Naplnil si ich šialenou túžbou po radovánkach a oni klesli až na dno. Viem, že ste s Henrym dobrí priatelia. Aspoň preto, keď pre nič iné nemal si dostať meno jeho sestry do rečí. Nezachádzaš priďaleko? Dorian. A nájde sa v Londýne jediná slušná žena, ktorá by sa s ňou prešla po parku? A povrávajú sa aj iné veci. Napríklad, že preoblečený chodíš do najhnusnejších brlohov Londýna. Keď som to počul prvý raz, smial som sa, počúvam to teraz a mráz mi behal po chrbte. A čo tvoj vidiecký dom?
a život, aký sa v ňom vedie. Dorian, pre Boha ťa prosím, máš na ľudí zázračný vplyv. Usiluj sa, aby bol dobrý a nie zlý. Lord Gloucester mi ukázal list, ktorý mu písala jeho žena, keď umierala opustená vo svojej vile v Mentne. Tvoje meno bolo zapletené do najstrašnejšej spovede, akú som kedy čítal. Povedal som mu, že je to nemožné, že ťa dokonale poznám, že by si nebol schopný niečoho takého. Ale poznám ťa naozaj. Kým by som mohol na to odpovedať, musel by som vidieť tvoju dušu. Vidieť moju dušu? Áno, vidieť tvoju dušu, ale to môže iba Boh. Uvidíš ju ešte dnes. Poď. Je to tvoje vlastnoručné dielo. Prečo by sa na ne mohol dívať? Dosť si sa už natáralo skazenosti. Teraz ju vidíš z očí v očí. Ukážem ti svoju dušu. Uvidíš, o čom si myslíš, že iba Boh to môže vidieť. Nie, nie. Nie, Dorian, to je rúhanie. Nesmieš tak hovoriť. Nie. Je to hrozné a nezmyselné. Myslíš? Viem to. A to, čo som ti povedal, povedal som ti iba pre tvoje dobro. Prestaň s tým. Bo povie, čo mi máš povedať. Čakám, Basil. Žiadam od teba odpoveď na tie strašné obvinenia proti tebe. Ak mi povieš, že sú od začiatku do konca absolútne nepravdivé, uverím ti. Popri ich, Dorian. Poď so mnou hore, Basil. Každý deň si píšem denník svojho života. Ale nikdy neopúšťa izbu, v ktorej ho píšem. Poď hore, ukážem ti ho. Nie, nie, Dorian, nežiadaj odo mňa, aby som dnes ešte niečo čítal. Nie. Chcem iba jasnú odpoveď na svoju otázku. Dostaneš ju hore, tu ti ju nemôžem dať. A nebudeš musieť veľa čítať. Naozaj chceš všetko vedieť, Basil? Áno. Som veľmi rád. Si jediný človek na svete, ktorý má právo vedieť o mne všetko. Zasiahol si do môjho života väčšmi, než si myslíš. Poď. Zavri za sebou dvere, Basil. Tak ty si myslíš, že iba Boh môže vidieť našu dušu, Basil. Odhrň tam ten záves a uvidíš moju. Dorian, ty si zošalil, alebo hráš divadlo. Nechceš? Tak to musím urobiť sám. Čo to má znamenať? Pred 20 rokmi naučil si ma priveľa si namýšľať o svojom zhrade. Potom jedného dňa predstavil si ma svojmu priateľovi. A ten mi odhalil zázračnú moc mladosti. A ty si dokončil môj portrét. V šielenej chvíľke vyslovil som želanie. Možno by si to nazval modlitbou. Pamätám sa na to. Áno. Ale to nie je možné.
táto izba je vlhká. Do plátna sa dostala plieseň a vo farbách, ktoré som použil, bol nejaký nešťastný minerálny jed. Vravím ti, že je to nemožné. Ach, čo je nemožné? Povedal si, že si obraz zničil. Mýlil som sa. On zničil mňa. Nie. Neverím, že je to môj obraz. Nevidíš v ňom svoj ideál? Môj ideál? Ako ho ty nazývaš? Ako si ho ty nazval? Nebolo v tom nič zlého, nič hanebného. Toto je tvár satyra. Je to tvár mojej duše. Má to oči diabla. Každý z nás má v sebe nebo i peklo, Basil. Ty si toto urobil so svojím životom, tak potom musíš byť oveľa horší než ty, čo ťa ohovárajú. Bože môj, aká strašná lekcia. Oh, modli sa, Dorian, modli sa. Ako nás to učili, keď sme boli malí? A neuvod nás do pokušenia, zbav nás zo zlého. Odpusť nám naše viny. Modlitba tvojej pýchy bola vyslyšaná. Modlitba tvojho pokánia tiež bude vyslyšaná. Je prineskoro, Basil. Nie, nikdy nie je prineskoro, Dorian. Nepoznáš, odkiaľ si verš? Nech tvoje hriechy sú z ťa krv červené. Mojou vôľou stanú sa bielými z ťa sneh. Áno. Tieto slová pre mňa nič neznamenajú. Narobil si v živote dosť zla. Nevidíš ten prekliatý obraz, ako zazerá na nás.
Nehnevajte sa, Viktor, že som vás musel zobudiť. Zabudol som si doma kľúče. Koľko je hodín? 2:10, sir. 2:10, tak neskoro. Musíte ma zobudiť ráno o 9:00, mám robotu. Prosím, sir. Hľadal ma niekto? Pán Holvord, sir. Čakal tu do 11:00 a potom odišiel na vlak. Škoda, že ma nezastihol. Nechal mi nejaký odkaz? Nie, sir. Len povedal, že vám napíše z Paríža, ak vás nezastihne v klube. Zavčas rána zanesiete toto pánu Campbellovi na Hertfordskú 152. Prosím. Ak by pán Campbell nebol doma, vypýtajte si jeho adresu. Áno, sir. A teraz choďte spať. Áno, sir. A nezabudnite ma zobudiť ráno o 9:00. Nezabudnem, sir. Je tu pán Campbell, sir. I hneď ho uveďte. Prosím, sir. Ellen, veľmi pekne od teba. Ďakujem ti, že si prišiel. Zaprisal som sa, že nikdy nevkročím do tvojho domu, Gray. Ale napísal si mi, že je to otázka života a smrti. Áno, je to otázka života či smrti. A nie iba pre jedného človeka. Sadni si. Izbe tohto domu. V izbe, do ktorej nemá prístup nik okrem mňa, sedí v kresle mŕtvý človek. Je mŕtvý už 10 hodín. Len pokoj a nedívaj sa tak na mňa. Kto je ten človek? Prečo zomrel? To sú veci, ktoré sa ťa vôbec netýkajú. Od teba žiadam toto. Nehovor ďalej, Gray. Nechcem nič vedieť. Kategoricky odmietam, aby si ma zaťahoval do svojho života. Nechaj si svoje strašné tajomstvá pre seba. Viac ma nezaujímajú. Budú ťa musieť zaujímať. Tento raz ťa budú musieť zaujímať. Si jediný človek, ktorý ma môže zachrániť. Nemám inej voľby. Ellen, si vedec. Vyznáš sa v chémii. Chcem od teba iba, aby si zničil tam hore tú vec. Musíš ju zničiť tak, že po nej neostane ani stopa.
Nik neviděl tohto člověka vojsť do domu. Baví se o něm, že v těchto chvílách má být někde v Paříži. Mesiace nebude nikomu chýbať. Ale keď ho začnu zháňat, nesmí se po něm najít ani stopa. Ty jen musíš zo všetkého urobiť hrstku prachu, kterou budeme moct rozsypat do vzduchu. Ty jsi se zbláznil, Dorian. Jsem rád, že si ma konečně oslovil po mene. Zbláznil, hovorím ti, jak si myslíš, že čo len prstom pohnem, aby som ti pomohl. Nechcem mať s tou vecou nič spoločné, nech je to čokoľvek. Myslíš si, že kvůli tebe ohrozím svoju povesť? Čo mňa je do toho, na aké diabolské plány si sa podujal? Bola to samovražda, Ellen. To ma teší. Ale kto ho k nej dohnal? Celkom iste ty. Ešte vždy odmietaš urobiť, o čo ťa žiadam. Pravda, že odmietam. Nechcem mať s tou vecou nič. Nezáleží mi na tom, akú hambu na seba uvalíš. Nebude mi ľúto, keď ťa uvidím zneúcteného verejne. Ako sa odvažuješ žiadať mňa? Práve mňa zo všetkých ľudí, aby som sa zaplietol do tej hrôzy. Obrátil si sa na zlú adresu. Choď k niektorému zo svojich priateľov. Ellen. Bola to vražda. Ja som ho zavraždil. Nevieš si predstaviť, ako som trpel pre neho. Vražda. Až tak ďaleko si sa dostal. Nepôjdem ťa udať. To nie je moja vec. Konec koncov môže si byť istý, že aj bez môjho pričinenia ťa zatvoria. Ešte nikto nespáchal zločin tak, že by sa pri tom nedopustil nejakej hlúposti, ale ja s tou vecou nechcem nič mať. Nič! Nič! Musíš! Počkaj chvíľu a počúvaj. Žiadam ťa iba o istý vedecký pokus. Pamätaj, je to jediný dôkaz proti mne. Ako nájdu, som stratený. Ak mi nepomôžeš. Nemám najmenšie vôle pomáhať, na to zabudáš. Celá vec mi je úplne ľahostajná a vôbec sa ma netýka. Ellen, veľmi ťa prosím. Pomysli, v akej som situácii. Práve kým si pošiel, takmer som zamdlel od strachu. Ellen, ber to všetko ako vedeckú záležitosť. Prosím ťa, boli sme kedysi priatelia. Ellen, hovor o tom, Gray. Tie časy sú dávno za nami. Sú mŕtve. Mŕtvi za vše ťažko odchádzajú. Ten človek tam hore, ten už neodíde. Sedí v kresle s hlavou sklonenou. Ellen, ak mi nepomôže, som zničený. A obesia ma. Nechápe, že len obesia ma za to, čo som urobil. Zbytočne predlžovať túto scénu. Kategoricky odmietam čokoľvek v tejto veci urobiť. Odmietaš? Áno. Ellen, veľmi ťa prosím. Zbytočne. Je mi ťa veľmi ľúto, Ellen. Ale nenechal si mi inú možnosť. List som už napísal. Tu je. Adresu vidíš. Ak mi nepomôžeš, budem ho musieť odoslať. Následky poznáš. Ale ty mi pomôžeš. Teraz už nemôžeš odmietnúť. Sľuboval som sa ušetriť ťa od toho všetkého. Ak si spravodlivý, uznáš to. Bol si odmeraný, tvrdý, urážlivý. Zaobchádzal si so mnou, ako sa ešte nikto neopovážil so mnou zaobchádzať. Aspoň nikto živý. Zniesol som to všetko. Teraz budem diktovať podmienky ja. Vieš, aké sú? No tak, zmuž sa. Urobiť sa to musí. Uznaj a urob to. Nemôžem to urobiť. Musíš. Nemáš iného východiska. Ideš zo skazy do skazy a teraz si to dovršil zločinom.
Urobím, čo ma nútiš urobiť, nie preto, že by som sa bál o tvoj život. Ja, no tak len, zachránil si mi život. No, tvoj život, čo je to za život? Helen, keby si mal len tisícinu tej ľútosti nado mnou, ktorú ja cítim nad tebou. Je tam Horepec? Áno. Je tam plynová pec s azbestom. Bude musieť zájsť domov po nejaké veci z laboratória? Nie, len nesmieš opustiť tento dom. Napíš, čo potrebuješ, môj sluha si vezme drožku a prinesie ti to. Prosím, sir. Choďte na túto adresu. Vezmite si drožku a čo najrýchlejšie sa vráťte. Prosím, sir. Svojim početným nepriateľom stále ostávate okrasom môjho salónu. Ďakujem. Dnes večer sú u mňa sami nudní hostia. A celkom nečakane prišla jedna z mojich dcér. A čo je ešte horšie, priviedla zo sebou aj svojho muža. Myslím, že to nie je pekné od nej, môj drahý. Budete sedieť pri mňa a zabávať ma. Veľmi rád. Dorian, čo je s tebou? Čekám na teba už 2 hodiny. No čo je? Ako si nesi vo svojej koži? Istotne zalúbený, oh. Ale bojím sa mi to povedať, že by som žiarlila. Drahá Lady Narborová, už celý týždeň nie som zalúbený. Vlastne už od toho dňa, ako z mesta odišla Madame de Ferro. Ako sa vy muži môžete zalúbiť do tej ženskej? No to naozaj neviem pochopiť. Prečo? Je veľmi očarujúca a plná prekvapení. Má neobyčajne vyvinutý zmysel pre rodinnú lásku, no? Keď zomrel jej tretí muž, vlasy jej celkom ozlatli od žiaľu. Ako tak môžeš hovoriť, Henry? Veri, nechcete povedať, že Ferol je štvrtý? A veruje, lady. Neverím vám ani slova. Prosím, spýtajte sa pána Greja. Patrí medzi jej najdôvernejších priateľov. Je to pravda, pán Grey? Hm? Sama mi to tvrdí, lady. Opýtal som sa jej, či si nedala ako Margareta Navarská ich srdcia zabalzamovať a či ich tiež nenosí zavesené na opasku. Povedala mi, že nie, lebo ani jeden z nich nemal srdce. Mužovia veľmi krásnych žien patria do triedy zločincov. Lord Henry, vôbec sa už nečudujem, že svet o vás hovorí ako o veľkom neanebníkovi. Ale aký svet to hovorí, drahá lady? Aký ste onen svet, lebo tento svet a ja, my žijeme v dokonalej zhode. Každý, koho poznám, tvrdí, že ste veľký na nič od nich. No, to je priam neuveriteľné, ako dnes ľudia chodia a roztrusujú proti človeku za jeho chrbtom veci, ktoré sú absolútne a dokonale pravdivé. Je nenapraviteľné. Dúfam. Ale ak všetci tak smiešne zbožňujete Madame de Ferro, budem sa musieť aj jasnou vydať, aby som prišla domov. Drahá lady, vy sa už nikdy nevydáte. Boli ste prišťastná na to.
Keď sa žena druhý raz vydá, to iba preto, lebo nenávidela svojho prvého muža. A keď sa muž druhý raz ožení, to iba preto, lebo zbožňoval svoju prvú ženu. Ženy skúšajú šťastie a muži ho riskujú. Nárbor nebol dokonalý. Keby bol býval, drahá lady, neboli by ste ho ľúbili. Ženy nás ľúbia pre naše nedostatky. Ak ich máme dosť, odpustia nám všetko, ešte aj intelekt. Obávam sa, drahá lady, že ma už nikdy nepozvete na večeru po tom všetkom, čo som tu povravil, ale je to naozaj tak. Rozhodne je to tak, Lord Henry. Keby sme vás my, ženy, nelúbili pre vaše nedostatky, ani jeden z vás by nebol ženatý. Bola by z vás kopa nešťastných starých mládencov. Ale dnes všetci ženatí muži žijú ako starí mládenci. A starí mládenci ako ženatí muži. Koniec našej doby, lady. Koniec sveta. Želal by som si, aby bol koniec sveta. Život je strašné sklamanie. Nevravte mi, že ste vyčerpali život. Keď toto hovorí muž, je isté, že život vyčerpal jeho. Musí vám nájsť dobrú ženu? Dávno mu to vravím. Tak sa musíme poobzerať po nejakej vhodnej partii. Zostavím zoznam všetkých mladých dám, ktoré by mohli prísť do úvahy. A s udaním veku, lady? Trochu upraveným. Chcem, aby ste boli šťastní. Muž môže byť šťastný s ktoroukoľvek ženou, kým ju nemiluje, lady. Aký ste vy, cynik. Musíte zase čím skôr prísť na večeru. Len mi musíte povedať, s ktorými ľuďmi by ste sa tu radi stretli. Mám rád mužov, ktorí majú budúcnosť. A ženy, ktoré majú minulosť. Myslíte, lady, že by to potom mohla byť čisto ženská spoločnosť? Obávam sa, že áno. Prepáčte. Prosím. Rian, už je ti lepšie? Videlo sa mi, ako keby si nebol vo svojej koži. Nič mi nie je, Henry. Som unavený, nič viac. Ozaj, Dorian, včera si zmizol veľmi zavčasu. Nebolo ešte ani 11. Čo si potom robil? Išiel si rovno domov? Nie. Domov som prišiel až pred 3. Bol si v klube? Áno. Totiž, nie, nebol. Nebol som v klube, bol som na prechádzke. Ale prečo si zvedavý, Henry? Vždy chceš vedieť, čo som robil. Ja chcem vždy zabudnúť, čo som robil. Prišiel som domov o 2:30. Ak to chceš mať potvrdené, opýtaj sa sluhu. Ale Doria, ako keby mi to nebolo všetko jedno. Tebe sa čosi stalo, Doria? Povedz mi čo. Nevšímaj si to, Henry. Som otrávený a unavený. Prídem k tebe zajtra, alebo na pozajtre. Ospravedlň ma, Lady Narborovej. Nepôjdem už hore. Idem domov. Musím ísť domov. Liečiť zmyslami.
zmysly dušou. A moja duša je chorá na smrť. Prelial som nevinnú krv. Ako to možno učiniť? Ale keď dosiahnem odpustenia, môžem zabudnúť. Môžem rozliaždiť spomienku, tak ako rozliaždíme zmiju. Akým právom sa vtedy Basil so mnou takto rozprával? Kto ho urobil mojim sudcom? Prosím. O, to mi je prideleko. Tu máte zlatku. O takomto čase je to nebezpečné. Ak pôjdete rýchlejšie, ešte jednu dostanete. Prosím pekne. Si tu, Adrian? A kde by som mal byť? Ani jeden z mojich niekdajších priateľov sa už so mnou nechce zovárať. Myslel som, že si odišiel z Anglicka. Darlington už nepodnikne nič proti mne. Môj brat nakoniec zaplatil za mňa tú zmenku. Ani George sa už so mnou nezovára. Kým má človek toto, nepotrebuje priateľov. Myslím, že som ju mal doteraz až priveľa. Idem na to druhé miesto. Do prístavu? Áno. Bude tam aj divá mačka, tu ju už nechcú. Neznášam ženy, ktoré človeka milujú. Ženy, ktoré človeka nenávidia, sú oveľa zaujímavejšie. A potom majú tam lepšie opium. Celkom to isté. Mne tam lepšie chutí. Poď si vypiť. Nechcem. Poď, musím si vypiť. Mne sa tu celkom páči, je mi tu dobre. Chcem. Ale napíšeš mi, keby si niečo potreboval. Ujde. Tak dobrú noc. Hrdý. Pre pána Boha, neprihováraj sa ku mne. Čo chceš, peniaze? Tu máš. Obes sa. Veľa šťastia. Ha, diablová duša. Beštia, neupováž sa ma tak volať. No čo chceš? Aby som ťa volala čarovný princ, čo? Ha, zabudol si, čo? Čarovný princ! Čarovný princ. Čo si to?
Čo si to povedala? Čo? No, pred niekoľkými rokmi som mu to musela opakovať niekoľkokrát. Nehýb sa. Ak sa pohne, zastrelím ťa. Zbláznili ste sa. Čo chcete? Čo som vám urobil? Zničil si život mojej sestre, Sibyle Vejnovej. Spáchala samovraždu. Ty si ju do toho vohnala. Prisahal som, že ťa za to zabijem. Roky som ťa už hľadal. Teraz ťa mám. Zomrieš. Nikdy som ju nepoznal. Nikdy som o nej nepočul. Vy ste sa zbláznili. Dávam ti minútu, aby si sa priznal. Ako dávno je už vaša sestra mŕtva? 18 rokov. Prečo sa pýtaš? Čo záleží na rokoch? 18 rokov? Postavte ma pod lampu a pozrite na moju tvár. Bože, a ja by som vás bol zabil. Boli by ste spáchali strašný zločin. No, odpustite, pane. Zmýlil som sa. Náhodné slovo, ktoré som začul v tom prekliatom brlohu, uviedl ma na nesprávnu stopu. Prepáčte. Prečo si ho nezabil, ty blázon? Má fúru peňazí a je horší ako samo zlo. To nie je človek, ktorého hľadám. Nepotrebujem ničie peniaze, potrebujem niečí život. Človek, ktorého hľadám, musí mať to okolo 40 rokov. Tento je príliš mladý. Vraj mladý. Je to už 18 rokov, čo čarovný princ chodil s mojou matkou. A tá je už 15 rokov mŕtva. Klameš! Neklamem. On urobil zo mňa to, čo som. Je najhorší z tých, čo sem chodil. Pravia, že zapredal dušu diablovi. Za peknú tvár. Čo? Odprisáháš to? Prisahám. Ale neprezraď, že to vieš o tom. Bojím sa ho. Dúfam, Gladys, že ti Dorian povedal o mojom pláne všetko premenovať. Je to znamenitá myšlienka. Ale ja sa nechcem volať ináč, Henry. Som celkom spokojná so svojím menom a som presvedčená, že pán Gray so svojím tiež. Drahá Gladys, nemenil by som ani jedno z tvojich mien, ani za svet. Obe sú dokonalé. Myslel som hlavne na kvety, aké krásne mená majú. Gladiola, Orchidea. Je to smutná pravda, ale ako si sme stratili schopnosť
dávať veciam pekné mená. Meno to je všetko. Nikdy nič nenamietam proti činom. Námietky mám jedine proti prázdnym slovám. A ako by sme mali volať teba, Henry? Jeho meno je princ Paradox. Veľmi výstižné. Bojím sa nálepky. Príliš upozorňuje. Nesmieš byť zbabelý, Henry. Tento raz ide o teba. No počkaj, počkaj. Klaniam sa pred zbabelosťou. Ako pred schopnosťou všetko prežiť. Je to jedna z našich národných cností. Pivo, zbabelosť a hlúposť. Urobili z nášho Anglicka to, čím je. Ty nemáš rád svoju vlasť, Henry. No. Žijem v nej. Hm? Aby si ju mohol haniť. No. Chceš, aby som si osvojil názor Európy o nej? Čo hovoria o nás? Že Tartif presídlil do Anglicka. A predsa sme vykonali veľké veci. Ale drag, ladies. Veľké veci nám hodili na plecia. Niesli sme ich bremeno, ale vydržali sme. Neviem, či to bolo naše bremeno, moje rozhodne nie. Úpadok ma väčšmi fascinuje. A čo, umenie? To je choroba. A láska? Ilúzia. Ale náš hostiteľ je vďačnou témou rozhovoru o láske. Pred rokmi ho nazývali čarovný princ. Nepripomínaj mi to. Náš hostiteľ je dnes priam hrozný. Ale nie, nie. Je zalúbený. Dúfam, že zase navždy. Čo vy na to poviete, pán Grey? Ja vždy súhlasím s Henrym. Aj keď sa mýli? No, Henry sa nikdy nemýli. A robí vás jeho filozofia šťastným? Netúžil som po šťastí. Hľadal som rozkoše. A našli ste ich, pán Grey? Často. Až pričasto. Ja hľadám pokoj. Dovolíte, drahá vojvodkyňa? Odtrhnem vám najkrajšiu orchideu. Nehanebne s ním koketuješ. Daj si pozor. Je veľmi očarujúci, ale potom bezohľadný. Dnes večer si to zapíšem do denníka. Bezpečí. Iba si zamdlel, to je všetko. Ak iste si veľmi ustatý. Nemôžem ostať sám. Si veľmi vyčerpaný. Polovačka vám pomôže. A na vidieku môžete zostať celý týždeň. Áno, áno. Len teraz neodchádzajte, prosím vás. Podľa všetkého to bola nešťastná náhoda. Ale aj tak je celá tá záležitosť veľmi nepríjemná. Noviny, vyšetrovanie. V Londýne sa do konca zimy bude hovoriť iba o tom. Už sa si zbyt ani nepohnem. Všade, kde sa objavím, prinášam iba nešťastie. Je to pravda, že si zakričal na Geoffreyho? Nestrieľaj, nechaj ho žiť. Na poľovačke som mal celkom dobrú náladu. Konečne sa mi po dlhom čase podarilo na všetko zabudnúť. Keď vybehol ten šťastný zajac, Geoffrey namieril, a mne ho prišlo ľúto. Vykríkol som, daruj mu život. Zajac skočil do húštiny, ale Geoffrey stihol ešte vystreliť. Ozvali sa dva výkriky. Výkrik trafeného zajaca a dokonávajúceho človeka. Ten človek si bol sám na vine. Prečo sa pchal pod pušku?
Je to zlé znamenie, Henry, veľmi zlé znamenie. Ale teba sa to netýka. Je to nepríjemné pre Joffreyho. Strieľať na honcov, to sa naozaj nepatrí. Je to zlé znamenie, Henry. Cítim, ako by sa niečo strašného malo stať niekomu z nás. A zda mne? Ale, Dori. Nie človeka, ktorý by si s tebou ochotne nevymenil miesto. Nie človeka, s ktorým by som ja ochotne nemenil, Henry. Nesmej sa, hovorím ti pravdu. Ten chudák, ktorý práve zomrel, je na tom oveľa lepšie než ja. Ešte stále máš pocit, že ťa niekto prenasleduje? Nie, nie, nie. To iba sám seba tak skúšam. Si nemožne nervózny. Musíš čo najskôr navštíviť môjho lekára. Prišiel hlavný hánik zo Selby Royal, sir. Uveďte ho dnu, Viktor. Prosím, sir. Prišli ste vo veci toho nešťastia, pán Turnown? Áno, sir. Prosím, sadnite si. Mal ten nešťastník nejakú rodinu? Nechcel by som, aby trpela núdzu. Akú sumu pokladáte za rozumnú? Nevieme, kto to bol, sir. Práve preto som si aj dovolil prísť za vami. Neviete, kto to bol? Ako to myslíte? Nebol to nikto z vašich ľudí? Nie, sir. Nikdy predtým som ho nevidel. Vyzerá ako dajaký námorník. Námorník? Povedali ste námorník? Áno, sir. Vyzerá, ako by bol dajaký námorník. Tetovaný na obidvoch ramenách a také tie veci. Našlo sa u neho niečo, podľa čoho by sa dalo zistiť, kto to bol? Nie, sir, iba nejaké peniaze, nie veľa, a revolver na 6 nábojov, nejaké meno. Na pohľad veľmi slušný človek, ale taký hrubý akýsi. Kde je to telo? Musím ho hneď vidieť. Uložili sme ho zatiaľ do prázdnej stajne. Hovoria, že mŕtvola prináša nešťastie. Viktor, pripravte mi veci. Idem sa tam pozrieť. Choďte radšej ráno, sir. Prišli by ste tá až neskoro v noci. Urobte, čo som vám povedal. Idem tam teraz. Áno, sir. Stiahnite tú vreckovku.
nehováraj mi, že sa polepšíš. Si priam dokonalý. Prosím ťa, len sa nechci zmeniť. Spáchal som v živote priveľa hrozných vecí. Ale už viac nespáchám. Budem lepší. Musím byť lepší. Musím definitívne skoncovať so svojou minulosťou. A čo je nového v klube? Nebol som tam, už sa ani nepamätám. Ľudia ešte vždy pretriasajú chudáka Bezila. Myslel som, že ich to už zunovalo. Hovoria o tom iba 6 týždňov. Ale v poslednom čase mali šťastie. Mali môj rozsobáš. Samovraždu Elena Campbella. Ozaj, Scotland Yard ešte vždy tvrdí, že človek v sivom Hubertuse, ktorý cestoval 9. novembra nočným rýchlikom do Paríža, bol chudák Basil. Ale francúzska polícia vyhlasuje, že Basil do Paríža vôbec neprišiel. Čo myslíš, čo sa stalo Basilovi? Nemám ani najmenšieho poňatia. Ak sa chce hrať na schovávačku, prosím, nemám nič proti tomu. Ale ak je mŕtvý, nechcem na ňo ani pomyslieť. Nič mi nenaháňa väčší strach ako smrť. Nenávidím ju. Prečo? Lebo dnes človek môže prežiť všetko, Dorian, okrem nej. Musíš mi zahrať Chopina. Človek, s ktorým mi ušla žena, hral výtečne Chopina. Ubohá Viktória. Mal som ju veľmi rád. Dom je taký prázdny bez nej. Pravda, manželský život je zvyk. Zlý zvyk. Žele človek želí aj nad stratou svojich najhorších zvykov. Henry, nezišlo ti niekedy na um, že Basila mohol niekto zavraždiť? No, Basil bol veľmi obľúbený. Okrem toho nosili palacné hodinky. Prečo by ho mal niekto vraždiť? A natoľko nadaný zase nebol, aby mal nepriateľov. Mal som Basila veľmi rád. Ale nehovoria ľudia, že bol zavraždený. Ba, v ktorých si novinách to bolo, ale mne sa to nezdá pravdepodobné. Viem, že v Paríži je veľa všelijakých hrozných miest, ale Basil nepatril k ľuďom, ktorí by to šli. Vôbec nebol zvedavý. To bol jeho hlavný nedostatok. Čo by si povedal, keby som ti oznámil, že som zavraždil Basila? Povedal by som, že chceš hrať úlohu, ktorá ti vôbec nesedí. Vraždiť na to ty nie si, Dorian. Prepáč, ako som tým ranil tvoju márnomyselnosť. Pre istých zvlášť silných ľudí je zločin tým, čím je pre nás umenie. Prosto spôsob vyvolať si neobyčajné vzrušenie. Spôsob vyvolať si vzrušenie? Mm. Chceš tým povedať, že človek, ktorý už raz vraždil, mohol by ten zločin opakovať znova? To mi nevrav. Všetko sa stane pôžitkom. Ak sa to často opakuje, Dorian, to je jedno z veľkých tajomstiev života. Pravda, podľa mňa vražda je vždy omyl. Človek by nikdy nemal urobiť niečo také, o čom by nemohol hovoriť po obede. No ale nechajme už chudáka Basila. Možno, že je to jeden z jeho nepodarených vtipov. Radšej hraj. Thank you.
se stalo s tým portrétom, který ti kedysi namaloval? Pamätám sa, kedysi pred rokmi si mi povedal, že si ho poslal do svého vidieckého sídla v Selby Royal. A že sa cestou stratil, alebo ho niekto ukradol. Nedostal si ho nikdy nazad. Bolo to naozaj majstrovské dielo. Mne sa ten portrét nikdy nepáčil. Ľutujem, že som usedel. Prečo sa na to pýtaš? Vždy mi pripomínal verše z Hamleta. Ako obraz utrpenia je tvár bez srdca. Ak človek berie život umelecký, mozog mu je srdcom. Ako obraz utrpenia je tvár bez srdca. Nevieš, ako je to presne ten citát? Čo je platné človeku, keby celý svet získal, ale stratil vlastnú dušu? Prečo sa na to pýtaš? Prečo? Pýtal som sa ťa len preto, lebo som si myslel, že ty by si mi možno vedel odpovedať. Prestaň, Henry. Duša, to je strašná skutočnosť. Možno ju kúpiť, predať, zašantročiť. Možno ju otráviť alebo zdokonaliť. Každý z nás má dušu. Viem to. Ty si tým taký istý, Doria? Celkom istý. To, čím sme si absolútne istí, nikdy nie je pravda. My sme sa už dávno zriekli viery v dušu. Zahraj mi nejaké nocturno. A kým budeš hrať, rozpovedz mi tíško, ako si si zachoval svoju mladosť. Prezraď mi svoje tajomstvo. Urobil by som hocičo na svete, keby sa mi vrátila mladosť. Pravda, okrem ranného telocviku, včasného vstávania a úctyhodného správania. Krásny život, Dorian. Užívaš všetkého plnými dúškami. Život bol tvojim umením. Nepokazilo ťa to. Si stále rovnaký ako vtedy v Bejzelovom ateliéri? Nie som rovnaký, Henry. Nevieš o mne všetko. Myslím, že keby si vedel, ešte aj ty by si sa odo mňa odvrátil. Smeješ sa. No čo je, Dorian? Prečo si prestal hrať? Nechce sa ti? Tak v poriadku, poď. Poď, zajdeme do klubu. Bol to po dlhom čase opäť príjemný večer, musíme aj príjemne zakončiť. Vidí sa mi, že si už celkom zdravý. Nepôjdem dnes večer do klubu, Henry. Nechce sa mi, som unavený, pôjdem skôr spať. Dobre, tak zastav sa zajtra u mňa. Pôjdeme spolu na obed. Aj s našou krásnou Gladys. Miluje ťa. Musím ta ísť, Henry. Nesmieš jej ublížiť, Dorian. Tak dobre. Dobrú noc, Henry. Dobrú noc, Doria.
pre mňa nádeje. James Wayne leží v bezmennom hrobe. Ellen Campbell sa zastrelil v laboratóriu, ale tajomstvo si odniesol za sebou. Rozruch nad zmiznutím Basila Hallwarda čo skoro utíchne. Ale toto mi neťaží mysel. Z tejto strany som dokonale v bezpečí. Basil namaloval portrét, ktorý mi skazil život. Sužuje ma živá mŕtvola vlastnej duše. Ako obraz utrpenia je tvár bez srdca. Zmena. Okrem krivky pokrytectva okolo úst. A krvavá škvrna na ruke je čoraz väčšia. Ešte odpornejší ako predtým. Mám sa priznať. Ale zavreli by ma do blázinca. Si iba jediný svedok, ktorý proti mne ostal. Stal si sa môjim svedomím. Zničím ťa.